Maturita z matematiky z roku 2019, úloha číslo 12. Na obrázku je pravidelný 8-uholník ABCDEFGH a rovnostranný trojuholník ABX. Zistite v stupňoch veľkosť uhla G a X. Tak načrtnime 8-uholník. Dostatočne veľký, aby to bolo pekne vidno. A, B, C, D, E, F, G, H. A potom máme rovnostranný trojuholník A, B, X. Úsečku GA. A my máme vyrátať veľkosť tohto uhla. Nazvíme ho uhol alfa. Alfa nepoznáme. A jediné, čo teraz poznáme ešte, čo analyzuj vždycky z nejakého zadania, ktoré dostaneš, je rovnostranný trojuholník. Rovnostranný trojuholník ABX, to znamená vnútorné uhly toho trojuholníka sú 60 stupňov každý. Čiže to poznáme. A nič viac nepoznáme. A ešte poznáme, že to je pravidelný 8-uholník. A práve tú vlastnosť pravidelných mnohouholníkov musíš využiť, keď riešiš zadanie tohto typu. Stred 8-uholníka je povedzme tu. To je S. Pozor, nepomýl si to s X-kom. A otázka znie, keď spojíme stred s dvomi jeho susednými vrcholmi, aký uhol sa nachádza tu? Nazvíme ho beta. Uhol beta, ja to budem písať dookola, toho 8-uholníka. Uhol beta nie je nič iné, ako keď ten 8-uholník rozrežeš na 8 rovnakých častí, pretože je to 8-uholník, má 8 strán a tie uhly budú všade rovnaké. Inak povedané, uhol beta je 360 stupňov, lebo celý kruh má 360 stupňov, deleno 8. Uhol beta je 45 stupňov. My vieme, že tieto dva uhly pri vrcholoch E a D v tom trojuholníku, ktorý je rovnoramenný, sú rovnaké. A tie uhly budú, keď od 180 stupňov odčítame uhol beta a podelíme dvomi. Čiže tento uhol, nazvíme ho beta s čiarkou. A je tu beta s čiarkou. Beta s čiarkou rovná sa 180 stupňov mínus uhol beta 45 stupňov deleno dvomi. To sa rovná 180 mínus 45 je 135. Deleno dvomi rovná sa 135 deleno dvomi, 50 je zo stovky, 15 je z tridsiatky, to je 65 a plus 2,5, 67,5 stupňa je uhol beta s čiarkou. A teraz si treba uvedomiť jednu vec, že my hľadáme, aby sme to ľahko zrátali, v zásade uhol pri vrchole 8-uholníka, ale celý uhol. Celý uhol nie je nič iné, ako keď k sebe pridáme dve bety s čiarkou. Tento uhol nazvíme
Gamma. Uhol gamma rovná sa beta s čiarkou krát 2. No ale to nie je nič iné ako 180 minus 45. Pretože tu sme podelili dvomi, získali sme výsledok a my potrebujeme naspäť vynásobiť dvojkou práve ten výsledok. Čiže uhol gamma je 135 stupňov. To už poznáme. A my chceme už len dopočítať uhol, nazvime ho delta, aby sme dokázali vypočítať uhol alfa, o ktorý v tom zadaní ide. My máme vypočítať uhol G a X. No dobre. Tak teraz pokročme ďalej. V trojuholníku GHA vieme, že veľkosť uhla gamma je 135 stupňov. Ale je to rovnostranný, nie rovnostranný, rovnoramenný trojuholník, preto zvyšné dva uhly budú rovnaké. Čiže uhol delta vypočítame takým spôsobom, že urobíme 180 stupňov mínus uhol gamma, to je 135, a podelíme dvomi. To sa rovná 180 minus 135, tam už niečo také podobné máme, len v opačnom garde, je 45 stupňov deleno dvomi. A to sa rovná 22,5 stupňa. Čiže máme tento uhol delta. A ostáva nám už len dopočítať uhol alfa. A my vieme, že keď sčítame delta plus alfa plus 60 stupňov, tak získame uhol pri vrchole osemuholníka. To jest, to máme 135 stupňov. Čiže uhol gamma rovná sa delta plus alfa plus 60 stupňov. Keď to vyčíslime, 135 stupňov rovná sa delta je 22,5 stupňa. Plus alfa nepoznáme, plus 60 stupňov. Alfa chceme vyjadriť, pretože to je neznáma. Takže alfa rovná sa, a teraz od 135 musíme odčítať dva zvyšné uhly. 22,5 minus 60 stupňov. A z toho uhol alfa vyjde 52,5 stupňa. A to je výsledok, ktorý zadaj do maturitného testu. Bez toho znamienka stupňov, iba to číslo.